Filiakovskí františkáni, starostovia 2 obcí a mnoho ďalších ľudí sa za necelé 3 mesiace postarali o vznik nového pútnického miesta na mape Slovenska. Kaplnka svätej Panny Márie pri osade Galamba však bude aj súčasťou Svätej púte, ktorá vedie z bývalej Juhoslávie až do Poľska. Pár kilometrov od Filiakova uprostred prírody kopcov a dolín, hneď za Šikovom, ktorý patrí Radke, ale už v chotári obce Čakanovce, vyrástla za posledné 3 mesiace malá kaplnka. Pohľad na ňu upúta už z cesty a nezastaviť sa pri nej jednoducho nedá. Vo veľký kresťanský sviatok Sedembolestnej Panny Márie sa tu stretlo veľa ľudí s jedným cieľom – byť pri odovzdávaní tohto svätostánku. Ja som sem prišiel vo februári tohoto roku za takých pre mňa ťažkých okolností a vtedy prišiel na dovolenku brat Rafael, môj skvelý spolubrat, s ktorým sme tu pred 6 rokmi spolu gazdovali 3 mesiace. A mali sme tu svätú omšu a on tú svätú omšu na tej lúke obetoval za tú moju bolesť. Ale vtedy prvýkrát ma napadlo, že tento priestor s týmito kopcami je mi zrazu veľmi blízky. Vôbec som sa tu necítil cudzo. Je veľmi pekné, keď farnosť alebo blízke farnosti majú také miesto, kde tak raz v roku ako výjdu von do prírody, kde sa odslúži vlastne svätá omša, taká nejaká možno miestna, lokálna púť. Na slávnostnej omši za svätú Máriu práve v deň jej sviatku zišli sa veriaci uctiť si pamiatku patronky Slovenska a poďakovať ľuďom, ktorí sa o ňu pričinili. Jednou z hlavných osôb bola aj domáca duša, ktorú všetci familiárne volajú Ria. Samozrejme, že to pociťujem ako veľmi veľkú hrdosť, ale predovšetkým to, že táto kaplnka sa začala stavať v situácii, keď nikto neočakával, že toto miesto sa stane súčasťou Mariánskej cesty alebo že bude zahrnuté do projektu. Ja chcem veľmi pekne poďakovať ľuďom, všetkým dobrodincom, všetkým ľuďom, ktorí sa podieľali pri stavbe tejto kaplnky. Bolo ich totiž veľmi veľa. Pomohli prácou, prostriedkami, materiálom, starostlivosťou o robotníkov, každý ako vedel. Veľká podpora bola aj od starostov oboch obcí. Dneska sme zažili stretnutie ľudí, ktorí senka prišli ako bývalí rodáci z osady Galamba, ale aj občania Rádky, Šikova, občania Čakanovec, ale aj z Filiakova, zo širšieho a ďalekého okolia. Stretli sme sa tu preto, lebo jedna dobrá, skvelá myšlienka dostala hmotnú podobu. A v budúcnosti bude náboženskou zastávkou pútnickej cesty z Medžugorja do Levoče a Čenstochovej a tiež cyklotrasy južným Slovenskom. Som veľmi rád, že táto kaplnka sa dostavila a dnešným dňom sa dala do užívania. Som presvedčený o tom, že každý, kto prejde vedľa tejto kaplnke, sa zastaví. Sme radi, že aj títo ľudia, pútnici, spoznajú naše obce. Ja chodievam po celom obvode, samozrejme, je to veľmi krásny kraj a ja verím, že v blízkej budúcnosti nielen domáci, ale aj turisti budú chodiť po tomto kraji. Veríme, že tých turistov, či len zo zvedavosti alebo s pútnickým zámerom, rokmi bude stále pribúdať. A patronka Slovenska ochráni aj toto čarovné miesto.